V dnešnom videu. Na čo si dať pozor pri výbere robotického vysávača, aby splnil vaše očakávania? Prečo si myslím, že lidar v robotických vysávačoch je krok späť? Ako predlžujem životnosť robotického vysávača? Ahoj, volám sa Roman. V tejto sérii videí vám ponúknem niekoľko tipov a trikov, ktoré sa mi osvedčili v oblasti domácnosti bytu či záhrady. Taktiež pripravujem sériu videí o tom, ako si jednoducho vyskladať smart domácnosť. Ak vás táto téma zaujala, nezabudnite dať odber, aby vám neušli tieto videá. Za posledných viac ako 10 rokov som vyskúšal množstvo modelov od rôznych značiek, napríklad Samsung, eLife alebo Sencor. Tieto robotické vysávače boli vždy otázkou výrazných kompromisov. Buď boli pomerne neinteligentné, alebo sa nezmestili po väčšinu nábytku, alebo ich mapovanie bolo takmer nepoužiteľné. Pri dennom používaní ich životnosť nebola priamo úmerná ich cene. Čo ma teda naučili roky skúsenosti? Nepoľavovať pri výbere z požiadaviek. V mojom prípade sú to tieto. Nízka výška, do 8 cm, spoľahlivé mapovanie miestnosti s možnosťou tvorby virtuálnych prekážok a zakázaných zón, vysávanie a mapovanie v jednom kroku, cena do 250 eur. Ten, ktorý sa mi osvedčil a jednoduchými krokmi predĺžil jeho životnosť, je Xiaomi Dream F9 v cene do 200 eur. Z dnešného hľadiska ho považujem za nadčasový model. Výška vysávača. Nepodceňujte tento parameter. Snažte sa nájsť vysávač, ktorý sa zmestí pod väčšinu vášho nábytku. My máme nábytok vo výške 8,5 cm. Kľudne si zmerajte výšku pod linkou, pod sedačkou, pod posteľou. Ak si práve zariadujete domácnosť s nábytkom, alebo si ho dávate vyrábať na mieru, trvajte na tom, aby bol na vyšších nožičkách. Väčšina prachu sa zhromažďuje v nedostupných zákutiach pod nábytkom. Ak nájdete plnohodnotného pomocníka, ktorý povysáva aj zmapuje tieto ťažko dostupné miesta, bude to pre vás veľká výhoda. Mapovanie miestnosti a tvorba virtuálnych prekážok a zakázaných zón. Toto zvládol už model Xiaomi Dream F9 s výškou len 8 cm a cenou do 200 eur. Vysávače s lidarom sú príliš vysoké, majú 10 až 14 cm, takže neprejdú pod väčšinu nábytku. Preto považujem lidar za zbytočný, pretože na čom je vysávač, ktorý nevyužijem naplno? Lidar je technológia, ktorá mapuje okolie pomocou laseru. V mojich očiach je to podobné, ako by Tesla vo svojich autách prestala využívať kamery pre autopilot a rozhodla sa pre nezhľadné, vyčnievajúce lidary. Hoci lidar umožní presné skenovanie okolia, ak obmedzuje použiteľnosť tým, že vysávač neprejde pod nábytok, považujem to za krok späť. Preto ma prekvapila vysoká účinnosť a presnosť mapovania, ktoré použilo Xiaomi v modeli Dream F9. Ide o vizuálnu navigáciu Pioneer 2.0 v SLAM, ktorá vizuálne skenuje priestor pomocou kamery. Táto technológia dokáže presne zmapovať celý byt alebo dom a rozdelenie miestnosti bez potrebu lidaru, ktorý by zvýšil jeho výšku. V aplikácii si môžem presne nastaviť, ktoré miesta má vysávač vynechať, kde má len mapovať a kde len vysávať. Miestnosti je možné jednoducho editovať a pridávať rôzne prekážky. Takto upravenú mapu si vysávač uloží do pamäte. Príklad. V pracovni mám pohovku s nohami z rúrky, vysoké asi centimeter. A vysávač má tendenciu ich prejsť. Keďže je to však len tenká rúra, má tendenciu sa zasekávať. Preto som na tomto mieste vytvoril virtuálnu prekážku, ktorú vysávač obíde. Podobne som nastavil zakázanú zónu pri pelechu pre psa s miskou na vodu, aby do vody ani do pelechu nenarazil. Virtuálne prekážky a zakázané zóny si môžete prispôsobiť podľa vlastných potrieb. Po zmapovaní miestnosti vysávač pracuje systematicky a logicky, nie náhodne, krížom krážom, ako modely, ktoré som mal. Tento logický prístup je veľkou výhodou oproti predchádzajúcim vysávačom, ktoré sa často chaoticky pohybovali bez jasného systému a niektoré miesta prešli viackrát, alebo iné úplne vynechali. Na obrázkoch je porovnanie mapovania bytu ako celku a mapovanie miestnosti s tvorbou virtuálnych prekážok a zakázaných zón. Toto porovnanie by vám malo pomôcť pri výbere vysávača, pretože podľa mojich skúseností mnohí predajcovia ani netušia, aký veľký rozdiel to je. Vysávanie a mapovanie v jednom kroku. Túto funkciu možno na prvý pohľad mnohí neocenia, ale v praxi ide o obrovskú úsporu času. Ak máte vysávač, ktorý vie buď vysávať alebo mapovať, znamená to, že najprv musí povysávať celý byt. Potom sa musí vrátiť do nabíjacej stanice, nabiť sa, čo môže trvať aj niekoľko hodín. Až potom môže celý byt znovu prejsť, tentokrát pri mapovaní. Takto sa môže upratovanie predĺžiť o niekoľko hodín. Naopak, Xiaomi Dream F9 dokáže vysávať aj mapovať v jednom kroku. Vďaka tomu ušetríte čas a robot vykoná komplexné upratovanie bytu za jeden cyklus, čo šetrí aj životnosť batérie vysávača.
kvalitná rotačná kefa. Niektoré nové modely robotických vysavačov majú len nasávacie otvory bez rotačnej kefy. Podľa mňa to nie je ideálne riešenie. Spomente si na staré mechanické metly, ich pohyb roztočil kefy, ktoré zamietli prach a špinu dovnútra metly. Tento jednoduchý, ale efektívny rotačný systém bol schopný zbierať nečistoty aj z kobercov či podlah. Niektoré moderné vysavače tento princíp ignorujú a spoliehajú sa len na nasávanie, čo považujem za krok späť. Rotačná kefa dokáže uvoľniť prach a nečistoty, ktoré by samotné nasávanie nepozbieralo. Ako predlžujem životnosť robotického vysávača? Výhodou Xiaomi Dream F9 je, že náhradné diely a príslušenstvo sú na čínskych webových stránkach veľmi lacné a dostupné. Preto vždy mám zásoby spotrebného materiálu, ktorého obmena je veľmi dôležitá. Rotačná kefa. Pri dennom používaní vydrží asi pol roka. Pravidelné čistenie, napríklad od vlasov, je dôležité. Ak sa začne deformovať, môže byť potrebné jemne zastrihnúť okraj silikónu, čím predlžíte životnosť celej kefy. Držiak rotačnej kefy. Po roku sa môže zdeformovať, čo spôsobí, že robot bude hlučnejší. Tento diel je potrebné vymeniť. Filtre. Pri dennom používaní sa filtre zanesú prachom už za týždeň. Po mesiaci sú takmer nepoužiteľné. Jednoduchým riešením je nahradiť pôvodný filter univerzálnym penovým filtrom, používaným napríklad v digestoroch. Penový filter vystrihneme podľa držiaka pôvodného filtra a vložíme dnu. Pozor! V držiaku sa nachádza malý magnet, ten nesmieme stratiť, pretože podľa neho robot rozpozná, že je filter správne vložený. Preto tento magnet prilepíme. Jedno balenie penového filtra nám nahradí 10 až 15 nových, drahých, originálnych filtrov. Nádržka na vodu pre mopovanie. Prvá nám prestala pracovať asi po pol roku. Vodný kameň zapchal trysky a zaniesol aj vodnú pumpu, ktorá prestala úplne pracovať. V takomto prípade je potrebné vymeniť celý náhradný diel. Po tejto skúsenosti som začal pridávať do každého mopovania asi pol deci bielého octu. Batéria. Robotické vysavače sú neustále pripojené do elektrickej siete, čo znamená, že sa pernamente nabíjajú, aj keď to nie je potrebné. Tento nepretržitý proces má za následok nielen postupné znižovanie kapacity batérie, ale aj jej zničenie. Pri všetkých predošlých vysavačoch bola batéria nepoužiteľná do 1 roka. Preto som kúpil smart zásuvku, ktorá sa zapne hodinu pred plánovaným upratovaním a vypne 2 hodiny po plánovanom upratovaní. Týmto spôsobom batéria nie je zbytočne preťažená neustálým dobíjaním počas celého dňa. Vďaka tomu, aj po 2 rokoch intenzívneho používania si moja batéria stále udržiava viac ako 90% svojej pôvodnej kapacity. Ak sa vám toto video páčilo, poteší ma odber alebo like. Zároveň vás pozývam na SoundCloud, vypočuť si moju elektronickú, ambientnú, prevažne instrumentálnu hudbu, alebo na môj web, kde si môžete prelistovať moju umeleckú históriu od tínedžerských čias až po súčasnosť.